3. apríla zvolal primátor Vranova tlačovú besedu týkajúcu sa zvýšeného nájmu v nebytových priestoroch mesta. Vyššie nájomné priniesli nové zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, ktoré navrhlo a odsúhlasilo mestské zastupiteľstvo ešte v septembri minulého roka. Iniciatíva na zvyšovanie nájomného prišla od poslancov, nakoľko nájmy už neboli zvyšované od roku 2004. A pripravili sme na návrh poslancov zásady, ktoré boli predmetom rokovania v júli 2013. Tieto zásady boli stiahnuté z rokovania s tým, že poslanci navrhli vyššie ceny. Boli predmetom rokovania všetkých komisií, to je finančnej, majetkovej, školskej. A na zasadnutí v septembri 2013 boli prijaté zásady, ktoré sú platné teraz. Poslanci schválili úpravu zásad a následne boli zvyšované nájmy, boli predložené dodatky k nájomným zmluvám. Toto zvyšovanie malo logiku v tom, že nájomné už nebolo zvyšované v niektorých priestoroch aj 10 rokov. V privátnych priestoroch, ktoré majú prenajaté na podnikanie nájomcovia, sa nájomné stále zvyšuje a bolo oveľa vyššie ako v priestoroch mestských. Určitá logika v zvýšení nájmu je aj v tom, že v porovnateľných priestoroch v rámci objektov mesta sú dvaja nájomcovia a jeden má nájom vyšší, druhý nižší a týmito zásadami by sa výška nájmov približila. Mojou snahou je napriek tomu, aby v priestoroch mesta neboli nájmy vysoké, aby boli mierne nižšie, ako sú v súkromných priestoroch, a aby sme tým podporili podnikateľskú činnosť na území mesta. Zvýšenie nájomného však vyvolalo nespokojnosť u niektorých nájomcov mestských nebytových priestorov a následne aj polemiku medzi samotnými poslancami. Tí si v novembri minulého roka vyžiadali podrobnú analýzu od mestského úradu, aby sa k zásadám mohli opätovne vrátiť a ešte raz prehodnotiť. Požadovanú analýzu mali jednotlivé komisie mestského zastupiteľstva obdržať začiatkom januára tohto roku. Poslanci mali dostatok informácií, bola im poskytnutá analýza, tabuľky do jednotlivých komisí aj do mestskej rady, mali možnosť sa pozrieť na zvyšovanie, čo sa týka metra štvorcového, ale aj objemu ako celku pre jednotlivých nájomcov. Na marcovom zasadnutí rokovali poslanci o návrhu na úpravu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, ktorý však obsahoval iba zmenu nájmu pre niektoré zdravotnícke zariadenia a ambulancie. Tento materiál bol stiahnutý z rokovania. V súčasnosti tak stále platia zásady prijaté mestským zastupiteľstvom v septembri minulého roka. Podľa nich sa nájomné v nebytových priestoroch zvýšilo v rozmedzi od 10 do 40 eur za meter štvorcový na rok. Boli pripravené dodatky k nájomným zmluvám a dodatky nepodpísalo 11 nájomcov. O tom, či sa prijaté zásady budú meniť a v akom rozsahu alebo nie, by mali poslanci rozhodnúť na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Poslanci majú prehľad, ktorý nájomca koľko platí, v akej výške platí nájomné, aká výška bude podľa úpravy zásad, tak ako rozhodnú, taká výška nájmov bude.